Tak pán poslanec, čo hovoríte na prípad Mastičkár, tento pán odsúdený súdom na 15 rokov za držbu teda marihuany, aký máte na to názor, je to veľa, málo? No, poviem to takto zjednodušene, dostať 15 rokov za výrobu mastičiek, ako mi príde úplne chore, a práve preto je tu aj novela trestného zákona, ktorú prekladá minister spravodlivosti, ktorá podstatným spôsobom znižuje tresty za takéto trestné činy. Čiže ja verím, že to prejde a nebudeme musieť pozerať večer v správach, že niekto dostane 15 rokov za to, že vyrábal mastičky na bolesť a v podstate ľuďom, ktorým tieto konopné maste pomáhajú. Čiže príde mi to strašne vysoký trest. Niekto svojho času povedal, veľmi známy, že niečo je chore v tom štáte dánskom a myslím si, že v tomto prípade je niečo chore v slovenskom právnom poriadku. Akože čím skôr to treba napraviť a áno, v tomto prípade zrejme ešte ten rozsudok nie je pravoplatný, ale kým na konci by mohol byť pravoplatný, si myslím, že by mali sme mať tresty spravodlivé. Pre mňa to bola taká neuveriteľná informácia, pretože áno, hovoríme o spravodlivých trestoch, ale toto určite nie je spravodlivý trest za takéto pochybenie. Keď tu porovnáme, ako bolo obvinenie v rámci pána Kažimíra, alebo čo sa tu, aký bol trest za vraždu človeka, tak toto je absolútne že neporovnateľné a ja verím, že my ako strana, ako Saska sa budeme tomuto venovať a už teraz sme deklarovali, že chceme dať návrh zákona, aby niečo takéto sa naozaj nedialo. Už k tomu pristúpme, aby sme tu boli v normálnej spoločnosti, ktorá je spoločnosť, ktorá patrí do Európy, tak ako majú okolité krajiny. Tak určite sa nemôžem povedať, že nestotožňujem, lebo je to prázdny trestný zákon, ale viackrát sme upozorňovali na to, že sú tu drakonické tresty a že jednoducho treba s tým niečo robiť, aby sme sa dostali na štandard Európskej únie, pretože nemôžeme napríklad pri pestovaní marihuany alebo pri používaní alebo teda marihuany mať väčšie tresty ako pomaly za zabitie človeka. A my sme veľmi radi, že pán minister spravodlivosti priniesol novelu trestného zákona, ktorá tieto drakonické tresty znižuje tak, aby sme sa zosúladili so štandardom Európskej únie. Lebo ešte raz opakujem, nemôžeme za konzumáciu marihuany mať väčšie tresty ako napríklad za zabitie človeka. Určite nejaký postih tam musí byť, musí tam byť nejaký trest, ale sami uznáte, že to nemôže byť vyššie ako v takýchto tragických prípadoch, ako je zabitie človeka. Je to neprimeraný trest, je dôležité. Tento prípad jednoznačne ukazuje, že tá nastavená trestná politika je zlá. Osobitne právnej úpravy, ktorá súvisí aj s prepadnutím majetku. A dôležité je, keď bude nastavená nová, ja dúfam, že toto prejde v parlamente, tak aby sa týkala aj starých prípadov. A keďže toto neobsahuje novela trestného zákona, ja to navrhnem pozmeňujúcim návrhom, aby to tak bolo.